Je 20 hodín a 6 minút, vy počúvate Rádio 9 a reláciu Výsud. Našim dnešným hosťom je docent, inžinier Ján Kráľ, PhD, prodekan pre zahraničné vzťahy a tak ďalej z Strojníckej fakulty. Dobrý deň, vítam vás, pán prodekan. Krásny dobrý večer. Ako sa máte? Aký máte deň dneska? Lebo viem si predstaviť, že asi to bude náročný deň. Perfektný. Perfektný? Prečo? Lebo pracujem už od 1 hodiny rána. Takže vlastne takže ťaháte 24 dneska? Minulý týždeň sa začala jar a moje telo sa nejak zobudilo oveľa skôr. No ale aby sme začali niekde, že akože nejakou jarou vášho života, odkiaľ pochádzate? Pochádzam z Košic. Vy ste že rodený Košičan. Nepamätám si to presne vtedy, ale v papieri mám napísané, že rodený Košičan. A kam ste chodil teda na základnú, možno aj strednú školu? Najbližšie môjmu domovu, a to bola základná škola Gemerská. A potom moje kroky viedli, keďže sme mali len 8-ročnú základnú školu v tej dobe, na gymnázium. Chodil som na 3 gymnázia papierov, ale v skutočnosti len na jedno. Sa menilo stále? Menil sa názov, pretože som bol prijatý počas revolúcie, alebo v rozmedzi tej revolúcii, takže prijali ma na Šmeralovú. Chodil som na pivovarskú, ale maturitný papier alebo diplom mám z Poštovej. Čiže Poštová, to je vlastne matematické gymnázium, ak sa nemýlim? A tam som chodil do matematickej triedy. A čiže vy ste mali od začiatku takýto vzťah k matematike, alebo nejak to vyšlo skôr možno z nejakých príjmačiek a podobne? Obľúbená veta mojich kolegov ku mne je, že čísielka. A máte na to aj nejakú hlavu, akože máte na to hlavu zmysel, že viete skutočne rýchlo látať, alebo je to skôr o tom logickom myslení v vašom prípade? Neviem, mám to prirodzené, že prepočítavam, kontrolujem, každý, kto čo hovorí, si to hneď overujem, takže to je taká prirodzená deformácia a ide to so mnou celý život. A už v tom čase ste vedeli, že chcete byť strojár, alebo ste možno uvažovali na čistou matematikou, možno nejakým matfízom a podobne? Dali ste mi túto otázku ešte, keď hrala hudba, rozmyslel som, že čo poviem, či si budem vymýšľať, ale pravda je taká, že môj dedo je jeden zo zakladateľov Technickej univerzity, takže to bola taká prirodzená cesta, pretože skôr než som vedel chodiť, už som chodil na vtedy vysokú školu technickú a v tých priestoroch som sa vozil v paternosteri, keď vaši rodičia ešte možno neboli na svete. Boli, moji rodičia sú ročník 60. Tak, vaši, ale tí kolegovia určite. Áno, je to veľmi pravdepodobné. Čiže vlastne, či váš starý otec bol teda zakladateľom? Jeden zo zakladajúcich členov, pretože Strojnícka fakulta, vtedy ešte fakulta ťažkého strojárstva, bola jedna z 3 zakladajúcich fakult. Spolu s Baňou a Hutníckým. No a môj dedo vyštudoval strojnícku vtedy ešte v Prahe a prišiel tu do Košic práve preto, že sa tu začalo niečo vyvíjať, niečo nové a mohol byť pri vzniku niečoho nového. A on bol ako nejaký doktorand, alebo ako profesor, učiteľ? Nebol. Vtedy ešte nebol profesor, vtedy bol ešte mladý v 52. roku, ale veľmi rýchlo sa stal jedným z prvých docentov na fakulte alebo na univerzite, vtedy Vysokej škole technickej. A bol aj prvý inaugurovaný profesor, ale nebol menovaný, pretože nechcel vstúpiť do strany. OK, vlastne, lebo to bol ešte komunistický režim, jasne, rozumiem. Dobre, tak to je celkom zaujímavé. Čiže vlastne tá Strojnícka bola jednoznačná teda. A možno, že spätne nepremýšľate, že tá matematika bola v niečom akože možno zaujímavejšie, keď máte pre ňu taký cit? Nebola úplne jednoznačná, lebo treba si uvedomiť, že ja som skončil základnú školu, keď bola revolúcia a vtedy to bolo také turbulentné, že tu, hoci bol veľký podnik Východoslovenské strojárne, tak sa zavrel. To bolo cez 10 000 ľudí. Takže aj keď som bol mladý, tak sa rozmýšľalo, že či to má budúcnosť, keďže veľa ľudí prišlo o prácu. Na Slovensku sa zavreli všetky strojárske veľké firmy, tie, ktoré sa orientovali na zbrojársky priemysel a nebolo to vtedy ružové. Ale chvála Bohu, aj v tejto dobe sa to začína vyvíjať veľmi, veľmi pozitívnym smerom, čo sa týka zamestnanosti a uplatniteľnosti. No tak vlastne, lebo máme momentálne sme nejakým spôsobom asi automobilová veľmoc, že máme veľmi veľa aj strojárskej výroby a podobne, čiže tak tam ten potenciál aktuálny je pomerne veľký. Či? Veľmoc sme len vo výrobe, ale stále hovorím našim študentom, že aj keď tu prichádza Volvo, nie je to samotné Volvo, je pre našich absolventov dôležité, ale práve tie firmy, ktoré budú subdodávateľské pre to Volvo, pretože Volvo, ktoré tu je, alebo ostatné automobilky, to je len montážna firma, kde nepotrebujú veľa vysokoškolákov, potrebujú hlavne tzv. Blue staff, čiže tých pracovníkov na linkách, ale tie subdodávateľské firmy, ktoré im budú dodávať technológie, budú im robiť support,
to sú práve tí vysokoškoláci absolventi, ktorí budú žiadaní a sú našimi absolventmi a tých tam bude treba veľa. A tí sú takisto pre tú ekonomiku veľmi dôležití, pre ten štát, že majú výrazný vplyv. No ale aby sme sa vrátili k vám ako človeku, teda aký ste boli študent na vysokej škole? Boli ste taký ten veľmi pedantný študent, alebo ste mali aj občas také, že party a zábava, relax, alebo ste boli fakt, že poctivák s červeným diplomom? Červený diplom tam bol. Nebolo to vtedy veľmi také samozrejme, lebo u nás sa hodnotilo za 5 rokov. Teraz, keď sa pozriete u nás, tak červené diplomy na inžinierskom štúdium tým, že to je za 3 semestre, je podstatne bežnejší jav u nás, pretože študent študuje tie 2 roky to, čo je mu to najbližšie a už sa neráta do priemeru predmet, ako je pružnosť, pevnosť, ako je kinematika, matematika a tak ďalej. Takže tých červených diplomov teraz je o hodne viac. Ale my sme boli iní v tom, že napríklad v tej dobe nebol ešte internet. Bol mail, ale sa chodilo do počítačového centra, kde sme boli radi, že cez konzolu sme sa vedeli prihlásiť a posielať maily. Ale rozvíjali sme práve tie počítačové technológie a prechádzali sme z tej analogovej doby na digitálnu. Čiže v mojej dobe sme presviečali učiteľov, ktorí sa dali presvedčiť, aby sme mohli robiť napríklad zadania na počítači a nemuseli sme to ručne kresliť na rysovacích doskách. A dnes študenti už v podstate ani rysovacie dosky v podstate nepoznajú a idú rovno na tú digitálnu éru. A nie je to v niečom, že aj praktickejšie vlastne, alebo predpokladám, že tie reálne papiere, tie reálne dokumenty, reálne nákresy sa už asi veľmi nepoužívajú, všetko už je vyslovene v tom počítači, v tom AutoCAD a ďalších programoch, či? Ale treba si to trošku odmakať. Trošku špinavé prsty nevadia od toho tušu alebo od ceruzky. Nepoznáme teraz, čo to je gumovanie, pretože zmazať to je otázka 1-2 klikov niečo. Pričom zmazať niečo z papiera to je oveľa viac driny, ako to tam nakresliť. Každá doba má svoje čaro a treba využiť tú pozitivitu. Stali sa mnohé veci, ktoré dnes, už keď pozeráme sa spätne, sú smiešné. Za našej doby sa učiteľ nestaral, že skade máme ten program. Museli sme sa vynájsť, zaobstarať si ho, hoci nebol naozaj internet. V dobe, kedy ja som končil školu, celá technická univerzita mala 2 megabitové pripojenie, čiže keď si to premietnete voči tým rýchlostiam, čo sú dnes, tak hoci ktorý mobilný telefón je stovky krát rýchlejší. No a keď sme vedeli vytlačiť zadanie na tlačiarniach, ktoré boli ihličkové, tak už sme vedeli naspamäť tú úvodnú stranu, kde bolo vaše meno, že bzm, ako to bude znieť. Čiže vedeli sme nielen, ako bude naša práca vyzerať, ale ako bude počuť. No a my sme sa vlastne rozprávali o tom, aký ste možno boli študent, teda, že ste mali červený diplom. V čom je možno rozdiel ešte okrem toho, že tej techniky možno aj v tých postupoch vyučovacích, že máte pocit, že sú nejakým spôsobom výrazne zmenené, alebo že to niečom to zostáva ten skelet stále rovnaký? Dnešní študenti sú ukradnutí o 1 semester, pretože my sme mali plných 9 semestrov výuky, až ten posledný 10. semester bol príprava na diplomovú prácu. U nás neboli bakalári a dnes, keď sa to vezme tak, že všetci študenti, ktorí skončia bakalára, chcú ísť na inžiniera, tak takisto majú ten zbytočný medzistupeň ísť na bakalára a nemá to tradíciu u nás takú ako v zahraničí. A vlastne, na čo ten bakalár dobrý možno v tom zahraničí, že v čom je ten rozdiel? Lebo ja sa takisto nad tým, akože párkrát som sa nad tým zamýšľal, ale nikdy som sa to nikoho neopýtal, že aký je vlastne význam toho bakalára možno, že v tom zahraničí? Problém je s počtom ľudí z môjho pohľadu. Každý chce nejakým spôsobom rýchlejšie získať toho absolventa a dostať nejaké základy. Keď niekto ide na vysokú školu, tak už by mal byť ten lepší z toho základu strednej školy. A je to z môjho pohľadu nejaký filter, aby si odfiltrovalo dobrých a už tá firma si vyšpecifikuje a vychová nejakého špecialistu v danom obore. Typický príklad sú dnešní ajťaci, kedy mnoho ajťakov je prekupovaných už tými IT firmami po strednej škole a už sú prehovorení, aby vôbec nešli na vysokú školu. No ale v strojarine sa to nedá. Ťažko by ste chceli niekoho, kto sa naučí počítať len polovicu mosta, alebo len ľavú stranu, aby vedel urobiť. Ani auto by ste nechceli také, čo nebude vedieť brzdiť, alebo bude mu nejaké veci chýbať. Lebo povie, prepáčte, ja som mal Ečko, alebo my sme sa to neučili, chýba mi ďalší semester. Jasné, okej, rozumiem. To dáva potom akože zmysel, je také špecifické, že možno ten bakalár na určitých odboroch môže byť fajn, ale nie je to úplne, že
vhodné pre všetky možno odbory a všetky... Nemá to u nás tradíciu. Naozaj nemáme jedného študenta, ktorý by nepokračoval z bakalárskeho štúdia na inžinierské. Všetci chcú ísť na inžinierské. Ináč takýto systém funguje kde v Anglicku? Alebo niekedy takto sme to prebrali, ak môžem vedieť? Nie, to je Bolonská dohoda. V 90. rokoch sa prijalo v celej Európskej únii, že sa príjme systém trojstupňový bakalár, master alebo inžinier a potom doktoránske PhD. Nie je to rovnaké, čo sa týka dĺžky štúdia. V niektorých štátoch je 2,5 roka, 2,5 roka, v niektorých je 3,5 roka, 1,5 roka, ale celková dĺžka štúdia tých prvých 2 stupňov je 5 rokov. Čiže ja som nevedel, že to je akože takto nastavené, alebo niekde to môže byť aj 6 ročné, napríklad, lebo viem, že stavbári napríklad majú, ale to sú také špecifické asi odbory. Ktorý? Nie, viem, že tam je nejaký 4-ročný bakalár, akože. Takú vedomosť nemám. Napríklad doktori nie sú podľa Bolonskej dohody. Áno. Predstavte si, že by doktor skončil len bakalár a čo potom, hej? Bude iba rozrezávať alebo zašívať a to je všetko. Povie len vyzlešte sa. OK, to je základná časť, asi pointa k tomu. Dobre, čiže vlastne vy ste vedeli, že chcete byť ten akademický typ, že budete vlastne vyučovať, alebo ste zvažovali, že pôjdete do praxe, do výroby a podobne, alebo do nejakej firmy pracovať? Vyskúšal som si to. Za mojej doby, keď som nastupoval, strojnícka fakulta mala v prvom ročníku cez 1000 študentov. Tá chtíč učiť sa bola o mnoho väčšia ako teraz. Dnes mladí ľudia trošku rozmýšľajú nad takými influencerskými spôsobmi vyhnúť sa matematike. Takže je to úžasné pracovať s mladými ľuďmi, lebo ich môžete tvoriť. A pokiaľ ich presvedčíte tak, že sami na konci semestra prídu a sa vám poďakujú, to sú potom také momenty, ktoré si pamätáte aj ja napríklad teraz 25 rokov. Že vlastne to vás inšpiruje, že vlastne viete takto predávať tým ľuďom tie svoje vedomosti a inšpirovať ich k tomu, aby sa chceli ešte viacej vzdelávať? Ide o to, že mladý človek je ako také neformatované cesto. Si predstavte, že máte cesto, ktoré je dobré a teraz vy môžete rozhodnúť, že aký bude mať výsledný tvar. Vy môžete povedať, že to bude nejaký krásny ozdobný stromček alebo to bude nejaká figurka, ale vy tomu dávate ten tvar. Poprípade viete do toho pridať nejaké ingrediencie. Mám taký krásny moment spred nejakých 5 rokov, keď som bol prodekan pre vzdelávanie a nie pre zahraničie, kedy v 7. týždni som dostal na stôl okolo 15-20 žiadostí o ukončenie štúdia naraz prvákov bakalárskeho štúdia. Za normálnych okolností, keď máte v ročníku okolo 900 000 študentov, tak si poviete 15 ľudí, to je 15 krát podpíšete sa. Kráľ má len 4 písmenka v podpise, takže to ide celkom rýchlo. No ale ja som taký, že vždycky sa zaujímam, čo je za tým. Tak som si zavolal všetkých tých študentov predtým, než som podpísal a spýtal som sa, že o čo ide. No a potom, keď sa dozviete, že dôvodom je matematika, tak si poviete, no dobre, to je matematika, je teraz problém pre všetkých, ale dôvodom nebola matematika, že je ťažká, ale to, že dnes mladí ľudia sa vedia vyjadrovať na internete, ale majú problém sa vyjadriť medzi ostatnými spolužiakmi. A stalo sa to, že v skupine nových ľudí boli zmiešaní gymnazisti a priemyslováci. Gymnazisti sú na to matematikou stále lepšie, takže keď sa učiteľka matematiky spýtala cvičiaca, že či rozumiete, môžeme ísť ďalej, tak gymnazisti povedali, že áno, môžeme ísť a tí priemyslováci sa hanbili. Prišiel prvý týždeň, prešiel druhý týždeň, prišiel 6. týždeň, kde bola zápočtová písomka a ten vlak, ktorý ušiel tým priemyslovákom, sa nedal dobehnúť a zrazu výsledok bol, limita sa blížila k 0, tak si mysleli, ja na to nemám, tak sa dohodli, že sa vzdajú. Stačilo si ich zavolať, trošku im vyčistiť žalúdok, urobil sa reštart a poviem vám, že mnohí z nich už sú dávno inžinieri, čiže 2-3 roky už sú inžinieri a mohli úplne ináč skončiť, keby som to zobral len ako číslo. Takže sa snažím pracovať, pokiaľ ten študent chce, aby to nebolo číslo, ale aby to boli ľudia. Čiže tým pádom pre vás táto práca poslaním? To ja takto vznešenie nenazývam. Ja trošku zneužívam svoje meno, lebo keď príde žiak zo strednej školy, lebo je to žiak na strednej škole, príde ku nám, tak je zmetený, lebo teraz príde z prostredia, kde sú sami profesori a zrazu sú tam asistenti, docenti, profesori a takí, hentakí, tak sa snažím využiť alebo zneužiť svoje meno. Hovorím, že nemusíte mi hovoriť docent alebo podobne, keď si máte problém a stačí vaša výsosť, vaše veličenstvo a podobne, aby si zapamätali. A presne to je tá reakcia, že sa zasmejú, aby odburali stres, pretože sme ľudia. Pretože keď sa im bude dobre dariť, tak za 5 rokov môžu nastúpiť na doktorantské štúdiu, môžu byť moji kolegovia za chvíľočku a už dneska ich motivujem na to, aby sa
učili nie pre seba, ale kvôli mne, lebo už sa mi blíži dôchodok, takže aby mi mal kto robiť na ten dôchodok, pretože technici vyrábajú peniaze pre hospodárstvo a z toho sú dobré dôchodky. Je okrem ľudskosti ešte nejaká základná podmienka toho, aby človek bol dobrým učiteľom? Neviem, či to je ľudskosť. Lebo som si teraz povedal, že tá ľudskosť vie pomôcť tým študentom a nejak sa cítiť lepšie. Nie, som povedal, že ja robím s číslami, ale neberiem študentov ako čísla. Nepamätám si mena, prepáčte, toto neviem, pamätám si čísla a tváre. Takže ja stretnem niekoho, nepoviem mu, že Damir, ale poviem mu, že poznám, poviem, kde som ho všade videl a začnem sa baviť, za chvíľočku sa dostanem, že skadiaľ je. A naozaj treba pracovať. Podarilo sa mi pred 2 rokmi napríklad stiahnuť študentov z Trnavského kraja. Keby ste povedali pred pár rokmi, že my budeme mať študentov z západu a nebude to opačne, tak by to bolo nepredstaviteľné. A dnes som dostal aj poďakovanie od učiteľov zo strednej školy, že sa dostalo niečo ich študentom, ktorí sú z Trnavy, tu si poviete, že to je nepochopiteľné, ktorí sú vďační za to, že môžu študovať. Ja som vďačný, že študujú tu. Takisto pán Kráľ je aj prodekanom Strojníckej fakulty pre zahraničné vzťahy, informatiku a zahraničných študentov ešte, ak sa nemýlim. Vonkajšie vzťahy a zahraničných študentov. Vonkajších študentov a zahraničných. Nie vonkajších študentov. Vonkajších vzťahy a zahraničných študentov. Ako sa vlastne človek stane prodekanom? Že to je také, že si vás vyberú, pretože ste dobrí, alebo... Je to na počudovanie veľmi jednoduché. Keď sa stane dekánom, tak si má právo zvoliť svoj tím. A mňa si zvolili už druhýkrát, takže som druhýkrát, ale nie druhýkrát funkčne, ale pod druhým dekánom som prodekan. Predtým ste boli prodekanom pre aké oddelenie? Pre vzdelávanie. A prodekan pre vzdelávanie má akú úlohu? Čo je jeho úlohou v rámci fakulty? Je to asi najťažšie prodekánstvo, pretože máte na starosti všetkých študentov oficiálne. Máte na starosti všetky štátne skúšky, výučbu, učiteľov. No proste je tam toho naozaj dosť. A teraz, rozumiem, a teraz pre tie vonkajšie vzťahy, to je čo sa úlohou prodekána v tomto prípade? Tá časť vonkajšie vzťahy, ja mám na starosti komunikáciu s firmami, čiže nadväzujem kooperácie. Snažíme sa zvýšiť atraktívnosť pre študentov aj pre firmy, že ich navzájom prepájame. No a keď si vezmete, že aj napríklad taká firma Minebe a Mitsumi, keď tu bola, tak až u nás na Strojníckej fakulte sa rozhodli, že vybudujú tu na R&D centrum. Je to podľa mňa veľmi super, keď tu majú firmy nielen montážne pracoviska, ale keď tu majú tie výskumné pracoviska, kde potrebujú tú najvyššiu úroveň vzdelanosti. Jasné, čiže vlastne vy tým pádom musíte držať prst na tepe doby vlastne a tým pádom je to asi výhodné, nie? Že vlastne vy zistujete, čo tie firmy reálne chcú od tej strojníckej fakulty a ako sa vlastne tá trochu aj strojnícka fakulta prispôsobuje tým pádom, nie tým trendom. V prvom rade poznám strojnícku fakultu. Mám ju prejdenú z hora dole, poznám každé pracovisko a dôležité je, že viem, že kde sa čo robí. Všetky firmy majú problémy, ale používajú väčšinou iba prvé riešenie, ktoré nájdu. Typický príklad je, že nás systém núti publikovať články do časopisov, kde tieto firmy nemajú prístup, pretože je platený. Takže darmo my to tam publikujeme, že vieme robiť, oni sa k tomu nedostanú štandardne, pretože to je uzavretý systém. Keď ale nám povedia tie firmy, že majú taký a taký problém, a povedia to mne, tak ja už ich viem naorientovať na kolegov, aby sa spojili a už môžu začať riešiť problém. A stretávate sa často takto s firmami, keď potrebujú nejakú pomoc? Dennodenne, naozaj dennodenne. Môžete nám povedať možno nejakú firmu, z ktorou ste naposledy takéto niečo riešili? Či sú to nejaké, že v rámci toho aj nejaké obchodné tajomstvá, o ktorých by sa asi nemalo hovoriť? Nejde tu o obchodné tajomstvá. Naozaj mnohé firmy majú množstvo problémov. Dokonca už sa smejeme, takže keby sme chceli, tak ľubovoľnej firme môžeme robiť 24-hodinový servis, ale potom by sme nestihali učiť. Takže im hovoríme, že nejdeme vám robiť servis, skôr vám chceme vychovať tých zamestnancov, našich absolventov, aby mohli pracovať pre vás a oni potom sa obrátia na svoju alma mater, aby vedeli sa pýtať koho a na čo. Robíte častokrát aj to, že pomáhate nejakým študentom možno získavať nejaké zaujímavé diplomové práce, ktoré by práve mohli riešiť nejaké problémy vo firmách? No možno poviem pre mnohých študentov novinku, mnohých študentov nie len našej fakulty, ale aj ostatných. Zaviedli sme pred rokom a pol tzv. Správu firemnej kontroly,
Máte to všetci študenti v Majse, závisí to od fakulty vašej, že či to bude používať. Firma, ktorá podpíše dohodu s danou fakultou, má automaticky priamy prístup k Majse a môže dávať ponuky, či už sú to záverečné práce, štipendia, brigády, ponuky, proste rôzne veci priamo študentom. Oni nemajú prístup ku menám študentov, ale si môže vyberať buď podľa miesta bydliska, buď podľa typu študijného programu, ľubovoľné, čo len chcú. Proste študent dostane anonymne ponuku do Majsu, bez toho, aby firma vedela o ňom, pokiaľ ju on nekontaktuje. To je celkom zaujímavý koncept. Kto s tým prišiel? Viete mi o tom niečo povedať? Prišiel na to pán dekan, keď sme boli spolu v firme LVD, kde sme videli podobný koncept, ako si musia sami vypomáhať. Táto firma je zahraničná firma v Tornali a keďže v tom regióne je síce veľa nezamestnaných ľudí, ale je nevzdelaných, tak hľadali svoj koncept, ako to robiť. A tým pádom nám napadlo, že prečo by oni hľadali na trhu takto prácne, keď im vieme ponúknuť my nejaký systém. Keďže nie sme informatici, tak sme sa dohodli s našim ústavom výpočtovej techniky, že nám doprogramovali systém do Majsu, aby sme vedeli využiť túto funkcionalitu bez toho, aby sme pridávali nejaký nový informačný systém. Takže v jednom informačnom systéme len tým, že ho používame, vieme robiť takéto veci. No a ešte k tomu prodekanovi, že vy okrem toho, že ste tým prodekanom aj učíte ešte klasicky, alebo na to nemáte čas? Nemám čas, ale musím učiť. Ale to je údel všetkých nás 4 prodekanov, že máme výuky minimálne toľko ako rádový zamestnanec. Malo by to byť síce trošku zľavnené, ale ešte sa nám toto nepodarilo. A čo napríklad vy učíte? Aké predmety? Pre prvákov v zimnom semestri učím konštruktívnu a počítačovú geometriu. Teraz napríklad pre inžinierov učím NC stroje a systémy. Takže sú to všetky predmety, alebo časť predmetov, ktoré sa učia na katedre výrobnej techniky a robotiky. V študijnom programe väčšinou robotika a robototechnológie. Takže tak. Ja by som mal ešte jednu otázku možno k tým prodekanom, je, že je stabilný počet prodekanov, alebo môže si každý dekan rozvrhnúť, že iný počet prodekanov, že keby chcel, nemusí mať 4, alebo 3, alebo až 5 napríklad. Či je to nejak určené, že stabilné, že rozhoduje to o tom rektorát, alebo vlastne kto to má na starosti? Na starosti to má vedenie príslušnej fakulty. Sú fakulty, a teraz nemyslím, že len na našej technickej univerzite alebo všeobecnosti, ktoré majú 2, ale sú fakulty, ktoré majú 5, dokonca 6 prodekanov. Takže nie je to určené, že striktne takto musí byť. Ide o to, keď je to fakulta, ktorá má povedzme 30 učiteľov, no nemôže mať 4 alebo 5 prodekanov, lebo každý druhý už by bol prodekan. A je tam aj menej tým pádom študentov, keď je menej učiteľov, takže tých problémov je menej, alebo tých úloh je menej. U nás je to tak, že sme 4, myslím si, že sme veľmi dobrý tím. Sme 4 prodekani, 1 dekan, 1 predseda akademického senátu a potom kráľovná je naša pani tajomnička. Áno, pani tajomnička je veľmi, veľmi zlatá žena, ktorá vlastne mňa zoznámila s celou studentskou fakultou hneď v prvých dňoch, keďže som mal tú príležitosť a ja som jej za to doteraz nesmierne vďačný. Ona vlastne nám sem aj dohodila pána dekana na rozhovor, to bol to jeden z najzaujímavejších rozhovorov, aký sme tu podľa mňa mali. No, vy ste spomínali, pán prodekan, že idete teraz do Indie. A čo je vašou úlohou v Indii? Hunting. Hunting. Máme zahraničných študentov, ktorí študujú buď v slovenskom jazyku, tí sú prevažne z krajiny, kde je teraz tá vojna, čiže Ukrajinci, ale máme študentov, ktorých sme mali ešte o mnoho viac pred covidom, ktorí pochádzajú zo zemi, kde je prirodzeným jazykom angličtina a najviac ich máme, keďže v Európe už nemáme v podstate v Európskej únii takúto krajinu, je ich z Indie, ale snažíme sa orientovať aj na iné krajiny. Mnoho vzdelaných ľudí a na vysokých pozíciách je práve z Indie, takže rozširujeme svoje kontakty tak, aby sme našli čo najkvalitnejších ľudí. Je tam množstvo rôznych spoluprác, hlavne treba spoznať tú kultúru, lebo tá je úplne odlišná. Pamätám si, keď pred 8 rokmi sme dotiahli prvú várku okolo 25 študentov,
tak sme museli po 2 mesiacoch v univerzitnej knižnici zorganizovať stretnutie a vysvetľovať im, že my naozaj používame pitnú vodu na splachovanie záchodov a netreba stať na tých misiach, ktoré sú, ale dá sa na nich sedieť, že sú čisté dostatočne. A netreba hádzať do rohu tie papiere, ktoré sa použijú, ale že sa to dá hodiť do misia, že to náš systém zvládne, že sa ten papier tam rozpustí. Takže toto sme museli naozaj absolvovať prvé roky. Vám je to teraz smiešné, ale prisahám, že sme to učili na celej technickej univerzite všetkých týchto zahraničných študentov. Už teraz si tieto vedomosti vedia podať ďalej, takže už toto nemusíme robiť, ale začiatky boli veľmi zaujímavé. A oni študujú v anglickom jazyku teda? Študujú v anglickom jazyku. Každá z našich fakult má niektoré programy akreditované aj v anglickom jazyku a akreditované sú tým spôsobom, že sa platia. Štúdium, pokiaľ je v slovenskom jazyku, je jedno, že či je to Slovák, či je to Ukrajinec, či je to Int, alebo bude to Ufonec. Aj IT môže prísť, keď budeš v slovenskom jazyku. Marťania. Zatiaľ neboli, ale nevylučuje sa. Idete skúsiť hunting na Mars. Počkáme na ponuku od pána Muska. Zatiaľ neprišla. A to štúdium je naozaj bezplatné, za toho platí vláda alebo za toho platí štát. Tu trošku mám ťažké srdce a teraz budem škaredý na našich ukrajinských študentov, ktorí sú vynikajúci, keď končia, ale napríklad v mojom študijnom programe robotika, robototechnológia, všetci študenti, ktorí skončili, odišli preč. Odišli do Nemecka, do Kanady. A toto by som bol rád, keby tu ostali a potom odovzdali tie svoje vedomosti, aby fakt mohli zarábať na ten môj dôchodok. Lebo už sa to blíži. A netreba si na neho šetriť? Nie, nepomôže. To je taký blav. Ja som na tie čísielka, ako som vám na začiatku rozhovoru spomínal. Keď som nastúpil na vysokú školu, tak môj plat bol okolo 200 eur. Keby som si necelých 200 eur. Keby som si bol tie peniaze odkladal, ako vy vravíte, a šetril a nebol by ten koeficient, tak by som mal taký smiešný dôchodok, pretože tá inflácia, devalvácia a všetko možné je taká vysoká v tejto dobe, že dneska sú spoločnosti, nebudeme im robiť reklamu, kde si viete kúpiť, máte tam tie modré, žlté znaky, alebo červené a biele znaky, alebo modré a červené nákupné, kde priemerný plat je okolo 1000 eur a nemusíte mať ani vysokú školu, ani nič. Čiže je to o mnoho vyššie a to je len 25 rokov. Keď si to matematicky dáte, že si 25 rokov sporíte nejakou takouto sumou, neexistuje si došporiť takýmto spôsobom tým spôsobom, ako ste to vypovedali. Proste musí to byť z môjho pohľadu taký zdravý sociálny, tie 3 groše možno poznáte rozprávku. Áno, jasné. Takýto systém. Proste ja stále myslím na to, že pomáham svojim rodičom, pomáham svojmu dieťaťu a očakávam, že moje dieťa bude pomáhať mne a tak sa zachová takýto kolobeh. Pokiaľ budeme si myslieť, že nás zachráni nejaký akciový trh, tak tomu tiež neverím, lebo to je taký nejaký uzavretý pre mňa priestor technika, kde niekto dá peniaze, aby niekto zarobil, ale keďže je to uzavretý systém, tak ten niekto druhý musí prerobiť. Proste tam sa nezjavia tie peniaze. To nie je, že si na počítači dám krát 2. Tie peniaze niekto musí vyrobiť a pokiaľ sa nevyrobia, potom je to len taká bublina. A mám rád rozprávku od Hansa Christiana Andersena Císarové nové šaty a ja nemám problém s tým, že som kráľ, povedať, že císar pán je nahý. Pán kráľ, vy ste rozprávali, že idete do Indie, ale okrem toho ešte máte naplánované v najbližšej dobe nejaké zaujímavé cesty? Niekam? Dnes večer napríklad domov. Do postele. Uvidíme, či stihneme. Či stihnete pospať. Vlastne my sme sa rozprávali ešte skôr, že vy idete do Osaky. V Osake je Expo? 13.4. sa začína Expo v Osake 2025 a podaral sa nám taký husársky kúsok, že keď pred 4 rokmi sme dostali ponuku ísť reprezentovať Slovensko do Dubaja s 3 technológiami. 2 technológie boli vodíkové, čiže to bol ten vodíkový autobus, koncept vodíkového superšportového auta MH2 a čistiace zariadenia. Tak tohto roku, keďže máme oveľa menšiu expozíciu, ktorá je menšia ako 60 m2, sa nám podarilo opäť asi jednej z mála univerzít zo Slovenska prezentovať sa. A ideme prezentovať implantáty, ktoré majú celosvetové pôsobenie a máme už aj európske a svetové patenty na niektoré technológie.
Tam sa, predpokladám, že asi tie metre štvorcové, že každý metr štvorcový je veľmi drahý na tom expe, že dostať hoci už iba pár metrov štvorcových je celkom že úspech. Neviem, my sme neobjednávali. ale myslím, ako viete, ako som myslel. Nám už je to smiešne, pretože strojnícka fakulta, keď ide na nejakú výstavu, tak má minimálne 2 až 3-násobne väčšiu plochu. A toto tu je naozaj trošku väčšie ako dekanová kancelária. Tak tu budete mať výzvu tam všetko napchať. Ale asi tam budú dobrí ľudia, že budú blízko seba. Dobrého sa všade veľa zmestí však. A hlavne dobrých výstav, dobrých exponátov, dobrého výskumu. Ideme ponúknuť niečo, čo nie je typické pre strojarinu, ale ja ako prodekan pre tú propagáciu a pre tie vonkajšie vzťahy mám zase ľahšiu prácu, pretože môžem hovoriť, keď chodím po tých školách a výstavách, že vieme naučiť ľudí vytvárať súčiastky pre stroje, pre auta, ale aj pre ľudí. Pretože doslova tie kosti, ktoré sa robia, tie implantáty, to sú také súčiastky pre ľudí. A v súčasnej dobe sa už urobilo, či už v rámci fakulty alebo v rámci spin-offu, asi všetky typy kosti v ľudskom tele. Dokonca sa robila už aj mužská a ženská uretra. A je to také fascinujúce, že vy viete pomocou tých aditívnych technológií, čiže tých 3D tlačiarní, vrátiť ľuďom nádej, vrátiť ľuďom život a naozaj ich zachrániť. To je to úplne, že to high, to cool, to je proste to unbelievable. Hej. To je presne to, keď som bol teraz prezentoval strojnícku fakultu na mojej bývalej strednej škole, tak presne implantáty bola vec, ktorá zaujala všetkých, že najviac, lebo to je niečo až fascinujúce, až magické, proste, že čo dokáže vlastne spraviť ten strojár už v súčasnom svete a že fakt dokáže zlepšiť a skvalitniť život niekomu, kto už s tým ani neráta, že môže mať niekedy vôbec ešte kvalitný. Tým, že som pri pánovi dekanovi, ktorý je garantom tohto študijného programu, vidím množstvo prípadov, ktoré my nemôžeme úplne publikovať, ale sú to naozaj nádherné príbehy. Človek, ktorý 9 rokov leží na posteli, nerozpráva, nehybe sa, keď dostane takýto implantát, po 3 mesiacoch začne rozprávať, začne chodiť a vráti sa po pár mesiacoch ďalších do toho života, ako keby sa absolútne nič nestalo. Ale sú to aj iné príbehy, napríklad 4-5 rokov dozadu, tým, že máme jedinú veterínu tu v Košiciach, tak sa nám ozvali kolegovia, ktorí vedia, že robíme s takýmito technológiami, že našli psíka, ktorý mal vydreté hrdlo. Ja som dovtedy nevedel, že tepny u zvierat sa nachádzajú v tej hornej časti krku a ten pes mal úplne dieru vpredu od oceľového lana, ktorým bol pripútaný. Čiže nedýchal ústami, ale dýchal tým otvorom, ktorý mal na krku. No a kontaktovali našu fakultu, kolegovia povedali, že dobre majú možnosť vyskúšať na zvierati novú technológiu pomocou tzv. Materiálu PEEK, polyethylethylketon, a vytlačili mu takú zdravotnú pomôcku, alebo ktorú mu veterinári operovali a ten psík po 3 mesiacoch vyzeral, ako keby nikdy nemal problém. A čo je ešte fascinujúcejšie, keď sme tento príklad predstavili profesorovi Jenčovi, ktorý je jeden z špičkový doktor, ktorý robí takéto implantáty, povedal, že to je veľká nádej pre ľudí, pretože mnohí ľudia majú problém s tracheou, že majú tam tie otvory, že by sme to vedeli robiť aj ľuďom. My už technologicky pripravení sme, akurát teraz musí prebiehať ten proces, aby sa to certifikovalo, lebo pri zvierati to môžete urobiť okamžite, pri ľuďoch nie. Jasné. Lebo treba mať 100% istotu, že tomu človeku to pomôže, sa nič nemôže stať. Tie procesy viem si predstaviť, že musia byť dlhodobé, to aj pri liekoch, pri všetkom vlastne rovnaký asi proces. Musíte zistiť všetky kontraindikácie, či to niekomu neublíži, že či to nemá nejaké vedľajšie efekty a tak ďalej. Proste naozaj sú to nové veci, nové technológie. Zasa tých prípadov nie je toľko stovák a buďme úprimní, nemáme až toľko takých špičkových doktorov, ktorí by to vedeli i hneď robiť a pacientov, ktorí by to chceli na sebe vyskúšať, čiže tie klinické testy potrebujú trošku času. A predpokladám, že keď operácie sa nedajú robiť asi všade, že to sa možno robí v Košiciach, v Bratislave, možno v Banskej Bystrici asi? Nie, robí sa to vo viacerých, robí sa to aj v Martine, robí sa to aj v iných. No, v Martine vlastne. Postupne sa to vychováva a učí sa. Tak ako prichádzajú robotizované pracoviska do medicíny, tak prichádzajú takéto špičkové implantáty, ktoré sú naozaj šité na mieru a sú
tou asi najšpičkovejšou technológiou, ktorú tu dokážeme, pokiaľ nerátam nejakú jadrovú energetiku alebo podobne. Viete nám povedať možno ešte nejaký jeden takýto príber, nejaký možno s implantátmi, alebo niečo, čo vás ešte takisto, že celkom rád, alebo celkom to zaujíma tých študentov v rámci tohto? Ale tie prvé boli bezplatné a teraz tie druhé musí mi tu cinknúť na telefóne. Pán Kráľ, vy mi prídete ako taký, že veselý človek, nie že prídete mi, vy ste veselý človek, snažíte sa tu stále rozosmievať, hovoríte tu nejaké vtipy, ste takýto, že za každej situácie, aj keď je stres, aj keď je nervozita, snažíte sa byť ten pozitívny a pozitívne mysliaci človek? Bohužiaľ áno. Bohužiaľ pretože mnohí si myslia, že to je hrané a tak ďalej, ale ja si myslím, že je dosť vážnych dôvodov, aby sme neboli takýto veselí, ale všetci, keď budeme smutní, pochmúrni, kam sa to podeje? Všetci sme negatívni. Idete niekde, už po ceste idete, niekto vás vytrubuje, keď pôjdete predpisovou rýchlosťou, sa vás snaží predbiehať, ukazovať sa. A ja skúšam ukázať, že poďme šíriť trošku také dobro a možno sa to nejakým spôsobom vráti, lebo pochmúrnych ľudí je viacej. A potom, keď už som spomínal biomedicínske inžinierstvo, keď som ja chodil na tú poštovú a učil som sa biológiu, dozvedel som sa, že pri úsmeve sa zaťažuje o 7 svalov menej, takže je to pozitívne, keď sa usmievať, čo sa týka, síce na vrásky to nie je úplne OK, ale čo sa týka tých svalov, že sa uvoľnia, tak je to pozitívne. A je to aj psychologicky potrebné, pretože človek odboráva stres a je to na tým viacej vecí. A vy ste boli takýto vtipkár už v detstve? Že bol ste na základnej strednej škole takýto, že v triedy možno nie, že šašo, ale taký človek, ktorý sa snažil zlepšovať tú náladu, rozveseľovať? No, minule bol u nás pán prezident a povedal som takú vetu, že boli časy, kedy králi dávali úlohy ľuďom, a teraz sú časy, kedy ľudia dávajú úlohy kráľom. A dneska večer som sa dozvedel, že z kráľa je šašo. To je tiež možné, ale to nie je moja úloha. Ale vezmite si, že máte vážne veci. Naozaj vážne veci, ktoré sú či už ekonomického charakteru, či už ide o nejakého človeka, že je nejaká ťažká situácia, no vtedy nebudete, keď ide o život, robiť nejaké srandy, ale pokiaľ to situácia trošku dovolí a nie je to netaktné, tak sa snažím trošku tú situáciu zľahčiť, lebo hovorím, že je vždycky viacero možných pohľadov na danú a tú istú vec. A prečo sa pozerať vždycky negatívne na to? Dosť je negatívne, dosť je pochmúrnych tvári. A vy ste mladí, vy ste naša budúcnosť. Naozaj to nie je klíše, že teraz to hovorím zo srandy, že budete robiť na moje dôchodky. To je pravda. Ja chcem, aby sa vám darilo. Aby ste zarábali obrovské peniaze a ja budem mať obrovský dôchodok. Takže to je môjim cieľom, to je moja ekonomická vízia do dôchodku. Mňa ešte prekvapilo, na čo to bol možno pán prezident? Môže to prezradiť? Pán prezident mal 2-3 týždne dozadu takú milú udalosť, kedy pri jeho životnom jubileu skrsol taký nápad vytvoriť kinetickú sochu, ktorá... Pána prezidenta Šustera. Prezidenta Šustera. Lebo si povedali pána prezidenta, máme ich viacero. Áno, ale slovenský prezident je Pellegrini aktuálny a prezident ostáva titul všetkým prezidentom, ktorí skončili. Takže bol u nás si prevziať túto krásnu umeleckú vec, kedy na jednej strane kinetickej sochy je jeho podobizeň a z druhej strany je podobizeň pána Baťu. Zase som to trošku zľahčoval aj pred ním. Hovorí, že čo majú títo dvaja spoločné. I on obuvník, i on obuvník. Takže dvaja obuvníci a keďže je to technické, tak sme ich spojili tu. Takže hľadáme všetko, aby sa to zľahčovalo, aby to nebolo všetko také vážne. Lebo vidíte, keď je vážne, potom sa neriešia veci. Aj keby tam úplne najvyššie trošku vedeli si zasrandovať a neboli takí vážni, možno by sme sa mali oveľa lepšie. To je veľmi milá myšlienka, to máte asi pravdu, že treba občas ten život dívať sa z neho trochu s ľahkosťou. A myslíte si, že je to potrebné pre človeku, ktorý má tak veľa povinností občas vypnúť? Lebo viem si predstaviť, že vy ako prodekan si to aj hovorili, že máte veľa práce, robíte častokrát v noci. Vy ste spomínali, že dneska vlastne váš pracovný začal už o 1 ráno v noci. Že či je potrebné aj taký tento mentálny oddych nejaký? A ako možno po prípade vy mentálne oddychujete? Musí. Ako som vám už spomínal mimo záber, montoval som si fotovoltiku cez víkend a moje telo dostalo po dlhej dobe fyzickú činnosť a našli sa nejaké svaly, ktoré mi to dnes začali v noci pripomínať. Takže vyvolala sa tzv. Svalová horúčka a keďže na horúčku ja používam acylpirín, tak som si o jednej zobral acylpirín a čo robíte, keď zoberiete acylpirín? Neviete zaspať. Tak začnete čo? Pracovať.
nájdete si odkazy, lebo študenti vám píšu, keďže sú z rôznych časových pásiem, vám napíšu hocikedy, napríklad tí naši indickí študenti, oni už majú ráno, takže oni vám napíšu z domu, hi sir, hi professor, how are you, a potom rieši diplomovú prácu, tak mu odpíšete, keďže ste slušní a vám napíše tým, že ste online. No a takto povybavujete veci a potom kolegovia na vás ráno pozerajú, že prečo im posielate maily o 2:00, o 3:00 ráno a podobné veci, takže tak, ale príde potom čas, taký víkend, že sa premením potom na toho zimného medveďa, aby som dospal toto nedospaté, čo sa stalo cez týždeň. A teraz si dávam záväzok, že chcem sa vrátiť naspäť do svojej športovej činnosti, predtým, než som nabral túto zimnú formu, aby som sa dostal do svojej obľúbenej váhy a váhovej kategórie, pretože ja mám rád šport, mám rád futbal, ale tieto posledné mesiace proste nebol na to naozaj času a toto je môj taký záväzok nie na nový rok, ale na tento rok. Využívate možno nejakú športovú výživu a takto, že snažíte sa žiť nejakým spôsobom aj zdravo? Jasne, slanina, klobasa, saláma. Bielkoviny, potrebné sú bielkoviny. Jasne, to je nejaká paleo dieta, či jak sa to hovorí? Paleo dieta, nie sú také iba, že mäso a ovocie? Mäso. Ale nespracované ešte, akože maximálne asi upečené. To neviem, vtedy som ešte nežil, kedy to bolo. Vy máte paleo dietu podľa seba, OK. A máme ešte na Technickej univerzite nejakú športovú výzvu, či sa do nej zapájate? Na tie stránky neviem, asi mám zablokovaný prístup v tejto dobe. Snažím sa vrátiť naspäť k futbalu, ale mi povedali, že keďže som v tejto objemovej príprave, že by to nebolo dobre začať na parketách, tak tým, že bývam v mestskej časti krásne, tak využívam hrádzu. Tak najprv začnem tam a keď už bude pripravené to moje telo pre reburn, pre znovu narodenie, tak potom sa vrátim naspäť tomu futbalu. Stále smejete na tej excelencii? Nie, lebo mi dávate za pravdu, že som dobrý učiteľ, ani hodina a pol a už ma oslovujete správne. ešte vaša majestátnosť, tých titulov je ešte po latinsky by som mohol začať rozprávať. Či to už je asi až príliš? Nie. Tleskej témy, ja to mám moc rád. Dobre, aby sme sa ešte dostali k jednej podľa mňa, že veľmi zásadnej veci, je, že vy ste dostali ocenenie vedec roka v kategórii popularizátor vedy. Za čo ste to teda dostali? Presne za to, o čom sme sa tu rozprávali 1,5 hodiny. Za to, že chodím po základných a stredných školách a snažím sa to nejakým spôsobom prepájať. Spolupracujem už 8 rokov s kolegami a Strojnícka fakulta je garantom za vysokú školu v projekte My Machine. Je to úžasný projekt, ktorý vymysleli profesori z Beneluxu, kde vymysleli taký koncept, že deti na základnej škole do 10 rokov si niečo vysnívajú, majú nejaký sen. Vysokoškoláci pripravia projekt a stredoškoláci to zrealizujú. Čiže sa vytvorí taký uzavretý kruh, zákazník-klient a zákazník-firma. A každý si uvedomí, že ako to funguje a po nejakých 9-8 mesiacoch sa prezentuje pred tými malými deťmi ten projekt, čo si vysnívali. Aby som bol konkrétnejší, jedným z projektov bol stroj, ktorý bude upratovať hračky. To je sen mnohých detí, pretože rodičia povedia, no a teraz si uprazi, ináč nebudeš môcť to a to. Tak keď si to poviete tak a máte nejaký obmedzený rozpočet, ktorý súvisí s projektom, aby sa nešlo do nejakých giga rozmerov, tak si poviete, čo by to mohlo byť. A študenti na vysokej škole vymysleli projekt kolobežky, ktorá má vpredu 2 kefy, za ňou je taký box a keď sa kolobežkujú po izbe, tá kefa naberá tak ako pri smetaku, nie smeti, ale hračky a nádzuje ich do koša. Čiže dieťa sa zabáva a pritom si upratuje, skladá hračky, ktoré sú rozhodené po zemi a túto kolobežku potom zostrojili v nejakej strednej škole, teraz už nepamätám si ktorej. Pointa je tá, že sny dostávajú reálne kontúry a to, čo sa zdá na začiatku pre nás, dospelých, keď už si hovoríme mnoho negativistických, že to je nereálne, zrazu ukážu presne vaši spolužiaci, vaši kolegovia, že dreams come true. Moji spolužiaci ja určite nie. Dobre, tak výnimka potvrdzuje pravidlo, ale ale aj vy ste šikovní, nebojte sa, Damir. Už to začína vo vás vidieť a my to z vás to dobro vytiahneme. Naozaj
mladí ľudia sú úžasní. Treba im dať priestor a kreativitu. My pri základných školách sme zmenili koncept výuky. Vy už nemáte, alebo ste nemali predmet technické práce. Ja som na základnej škole ešte mal. Áno. Mal som také, že základy, že nejaké rezanie a takéto nejaké manuálne činnosti okolo domácnosti. A teraz už na základných školách nie sú. Čiže si predstavte taký panelák, kde je niekoľko desiatok domácností, ktorých deti idú do školy a oni ani po skončení základnej školy nevedia, ako vyzerá reálne kladivo, ako sa s tým dá udrieť po prste a podobne. A čo som bol úplne prekvapený, potom ani vysokoškoláci, ktorí idú na odbory netechnického smeru, naozaj prísahám nevedeli rozoznať skrutku od matice. A to ma úplne šoklo, preto sa snažíme zaviesť naspäť do škôl takéto technické práce, preto sa snažíme zaviesť na stredné školy ďalšie a ďalšie projekty, kde by sme chceli nie že orientovať na strojnícku fakultu. To už by sme boli veľmi samoľubí, ale aby sme prinavratili technické smery do väčšieho počtu, pretože peniaze alebo tú hodnotu v hospodárstve naozaj tvoria tí inžinieri z technicky orientovaných smerov. Či už sú to elektrikári, či už sú to programátori, či už sú to strojári, či už sú to baníci a teda. Takže kvôli tomu. No a to ocenenie je práve za to, že naozaj pracujeme s veľkými skupinami študentov. Máme súťaž pre stredoškolákov Strojár Inovátor. Tohto roku je 12. ročník. Zhodou okolností sa to koná o 3 dní. Počas DODčky strojníckej fakulty. Počas dňa otvorených dverí. Chodíme na, aj vy sám už ste spomínali, na prezentácie na jednotlivé školy stredné. Ideál, keď niekto ide prezentovať na svoju alma mater, lebo má k tomu nejaký vzťah. Chodíme na rôzne dni otvorených dverí alebo na tzv. Alma mater výstavy, ktoré sú sporiadané teraz ministerstvom školstva. No a snažíme sa prepájať. A týmto spôsobom ja už žijem dosť dlho. A niekto si to všimol a zhodou okolností to vyšlo, že už 25 rokov som na strojníckej fakulte v pozícii učiteľa a zhodou okolností po tomto čase som dostal takéto ocenenie, takže o ďalších 25 rokov očakávam ďalšie. Tak my vám gratulujeme k tejto cene. Mňa by ešte zaujímalo, ako fungujete s tými deťmi, že či vlastne je to rovnaké pre vás ako s tými dospelými, že tam si trošku nemusíte sa dávať pozor na jazyk, trošku inak s nimi komunikovať, či vám to vyhovuje, alebo ste sa s tým museli trošku zvykať si na to? Celkom dobre komunikujem. Neviem prečo, ale práca s ľuďmi ma baví. Aj tento školský rok na začiatku som mal okolo 700 študentov v prvom ročníku. A teraz si vezmite, že prídete do ročníka, kde máte 250 študentov a musíte sa naučiť s nimi rýchlo komunikovať, odhadnúť, prídu z rôzneho prostredia, rôznej kultúry. A neviem, už to nejak prirodzene ide. To už je to know-how, tie skúsenosti, ako to ide. Aj s tými deťmi mi to zatiaľ ide. Zatiaľ som nestratil nervy, ale tie pozitívne reakcie nabíjajú. Zhodou okolností pred rokom bola akcia My Machine, kedy sa prezentovali tie jednotlivé technológie a 2 8-ročné deti, chlapec a dievčatko zo základnej školy, ktoré si vysnívali nejaký sen, prišli prezentovať, že čo sa im najviac páčilo. A oni boli tak unesené vecami, ktoré videli na našej fakulte, že spojili si veci, ktoré v skutočnosti neboli pravda, ale takto hovorili od srdca, že mňa, starého chlapa, ktorý už vám tu 1,5 hodiny myslí na dôchodok, dokázali rozplakať, pretože rozprávali, že videli super športové vodíkové lietajúce auto. Hej? Pritom lietajúce určite nie. Ale že videli budúcne technológie, niečo, čo je pekné, pozitívne a zaujala ich tá technika, že rozprávali o strojníckej fakulte, pritom trúfam si povedať, že 3 mesiace predtým vôbec aj nevedeli, že existuje nejaká vysoká škola. A ja by som ešte chcel od vás počuť, pán prodekan, ten vtip, ktorý si spomínal ešte na začiatku, že keď chodíte na stredné školy a ukazujete všetkým študentom, že matematika nie je až tak zložitá a pokiaľ sa zasmiete na tom vtipe, tak máte šancu rozumieť matematike na vysokej škole. Tak čo je to za vtip, keď už ste mi toľko vtipov povedali zatiaľ, čo hrala hudba? Vidím, že idete priamo na vec, tak aby som naspäť sa vrátil do toho obrazu. Naozaj na tých stretnutiach od mladých ľudí dostávam, že sa obávajú najviac matematiky. A ja musím tu zdôrazniť, že
My na strojníckej fakulte, a verím, že aj na ostatných fakultách, máme perfektných matematikárov, ktorí rozumejú nielen matematike, ale aj študentom a dokážu naučiť matematiku, pokiaľ tam je malý potenciál. A ten malý potenciál ja využívam v tom vtipe, ktorý vám chcem povedať, že pokiaľ sa zasmejete na tom vtipe, matematike rozumiete a pokiaľ ste si mysleli, že ju neviete, tak my vás ju doučíme a naučíme. Ten vtip spočíva v tom, že je stretnutie po 25 rokoch na základnej škole, kedy posledný prichádza Ferko na novom Mercedese najvyššej triedy v hodnote niekoľko 100 000 eur. Vychádza z toho Mercedesu v obleku, ktorý stojí cez niekoľko 10 000 eur a triedny učiteľ matematiky hovorí: Ferko, to si naozaj ty? On: áno, pán učiteľ, prečo? No vieš, to auto, v ktorom si prišiel, stojí okolo 200 000 eur. Ten oblek, ktorý máš na sebe, to je minimálne 10 000 eur. A prepáč, vieš, ja som tvoj učiteľ matematiky a to musíš mať nejakú firmu, aby si robil, a ty nie. Pán učiteľ, ja mám firmu, robím obchod, import, export. Ty obchod, import, export. Však tam treba vedieť počítať a ty si ani percenta nevedel počítať. Pán učiteľ, však ja robím s percentami každý deň. Kúpim v Číne za euro, predám tu na Slovensku za 6 eur a tých 5% mi stačí na život. Pokiaľ pochopíte tento vtip, zatiaľ sa mi stalo u 2 pekných dievčat, že nepochopili, nie sú u nás, ale ostatní pochopili, takže tá matematika tam vo vás je a my vás ju naučíme. OK, tak ďakujem, pán Pelikan, že si k nám teda prišli, bolo to určite veľmi zaujímavý rozhovor, veľmi milý, veľmi ľudský, veľmi otvorený a dúfam, že možno sa ešte niekedy vrátite a opäť nám niečo zaujímavé porozprávate. O ďalších 25 rokov ďakujem veľmi krásne. Ďakujem ešte raz. Za mikrofónom bol teda Damir, za technikou bol Oský. My sa s vami učíme, ale vy zostanete naladení, pretože budeme pokračovať ešte s DJom Midrejom a jeho DJským setom, takže zostanete naladení a počúvajte Rádio 9.